Dobré ráno. Dobré ránko. Dobré ráno. Dobré ránko, Eliška. Prečo ideš opäť neskoro? Pani načelka, ja sa vám strašne ospravedlňujem, ja som zaspala. V poriadku, sadni si. Ďakujem. Dovidenia. Dovidenia. Už tam daj čo napíš a pošli ďalej. A čo tam napísať, keď neviem čo? To tam dajme hocičo, jak oni zistia, že kde chceme ísť na školu. A to fakt nikto nevie, kde chce ísť? Aťka, ty si už vybrala? Nie, nejdem na žiadnu vysokú školu. Nechajte ju, nevidíte, že jej to nerobí dobre. Pamätáte, ak som vám hovorila o veštici? A to co je za nápad? A co, chceš šediť z koce a revať? A co, plánami? Isto pôjdeme za vešticou, to nám jak pomôže. Máš lepší nápad? No tak poďme už, nie? Rastio, poď dole, ideme za vešticou. Idem, sekunda. No dávajte! Počkej, pani švetle nemám. Nevádí však, My pohodke. umreme, fakt. Hej, prestaň si. Trímšelka, hej? Oliver, utri sebe. Sebe? Hej. A čom sebe? To si ja budem hvarec. A peňaženku mám? Hej, tu je. Ja nemám zavreté dvere. Zavri dvere, Elka. Ja budem kerovať a ty zavrieš dvere. A za to, že mi podráža. Výborne. No idź, bugant. Či nič nevidím. Ty toč volantom. Však točím. Dúfam, že nič nevidím, lebo nič A nevidím. tu nie je nič fakt, ani klima, ani nič. 0800 444. Najrýchlejší. Lenka, ty čo ideš tak pomaly, však pridaj, ne? Však nejde mi motor. Jakže nie ten motor? A 6 z neho dymi. Do rici! Co teraz? Tak však ja neznám, volaj ocovi alebo takému, kto už mal dodžubaný motor. Nie, ja sa bojím volať ocovi. Tá... Darius! To je výborný nápad. You really got me going. You got me so I don't know what I'm doing. Yeah, you really got me now. You got me so I can't sleep at night. Yeah, you really got me now. You got me so I don't know what I'm doing. Oh yeah, you really got me now. You got me so I can't sleep. Halo? Haló, Darius, že mi pokažol motor, prídeš? Dobre, hneď som tam.